Na hnojenie trávnikov zväčša používame granulované hnojivá, no máme tu aj iné možnosti. Jednou z možností je použitie kryštalického vo vode rozpustného hnojiva. Toto hnojivo obsahuje okrem základných látok a živín, akými sú dusík, fosfor a draslík, aj stopové prvky, ktoré nám zabezpečia krásny a bohatý zelený trávnik. Jeho ďalšou výhodou je to, že účinkuje okamžite, keďže ho na rastliny aplikujeme zálievkou. Ak si chcete uľahčiť prácu a vyvarovať sa noseniu ťažkých vedier a krhiel, odporúčam použiť toto hnojivo tak, že ho aplikujete pomocou postrekovača Aquamix. Do postrekovača sme si už naliali liter vody, teda jeho obsah je 1 liter, a následne pridávame 10 odmeriek hnojiva. Nezabúdame, že toto hnojivo, keďže ide o kryštalickú formu, musíme následne dobre premiešať a necháme ho rozpúšťať zhruba 1 minútu. Postrekovač uzatvárame a potrepaním premiešame, teda hnojivo rozpúšťame. Rozpustené hnojivo si napojíme na záhradnú hadicu a výhodou je, že tento postrekovač si hnojivový roztok mieša s vodou v presnom pomere, to znamená, že za minútu prejde týmto postrekovačom zhruba 10 litrov vody. Takto nám teda jedna nádoba vystačí na 100 litrov zálievky, čiže zhruba na 10 minút zalievania. Ďalšie informácie k postrekovačom a kryštalickým hnojivám nájdete na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku.